Čau, to je Zvítal, že obľúbený youtuber Madra.sk a ja vás vítam pri pokračovaní, kde sme sa zasekli vlastne. Že pre ďalší môj Iron, no nech to ten netopier fakt neletá, mňa to vystraší. Ja zakričím, keď tu bude nejaký, keď to je diamant, samozrejme scam, super scam. No, oni ma schamovali o diamant. A to je ten diamant, kámo, tam. Vidíte, ja som profesionálny parkourista. Pardon? Vy ste... Aha, no tak nič, ja som myslel, že teraz som... Big fail. Říkám, ja nič nevidím. Tak, dobré, tak tu je redstone, kámo, ja už si... Kámo, to čo je? Kámo, neviem som vás tlmočené, čo som tam našiel, kámo. Ja si to ťažím Iron a ty kokos trikrát väčšia jaskyňa jak ja. Čakaj. Ďalšie Iron, ale pre ten ja nehovor, že... Tak tam už nejdem. Tam jsem byl. Já hrám zvětšení. Nice, ďalší Iron. Tím větší, že podpor mě. Nice. Já vykupím celý Iron, no má celou vest, že tu má Iron, kámo. A redstone, kámo, kde je ten diamant? Hej. Môj diamant. Where does my diamant? Ale ďakujem za železo. Kámo, ja tomu budem mŕte veľa toto železa, ale ani jeden diamant. Táto časť mala byť na diamant. Minulá časť. Nevyšlo nám to, ale na Iron, takže... No... V zemi? OK. Bloky si zoberiem. Čakajte, počkajte. Dajte mi chvíľku. Počkaj. Tak dobre, ideme pokračovať. Moje gold bloky. To mi nič zaujímavé není. Ideme ďalej. Už máme veľmi málo toček. Prečo mi tu hodia 3000 iron, 3000 uhlia, ale ani jedno diamant. Dávaj diamant. Ja chcem diamant. Come on, vidíte toto, čo je? Hej, bro. Toto čo je? Reálne ja som našiel neviem čo, ale je to 3-krát väčšie. No, ja sa ich zabijem, lebo tu fakt nechcem byť. Čo to ešte hlúbšie? What? Si sem zabiť. Čakaj, sa viem, čo nakopiť. Čakaj, ja poznám taký move. Hej. A to poznám si všetci Minecraftáci. A zabil vás to instantne. Viete znova, ty kokos, idem spať. No. Dobre. Idem ti ešte následžiť. Drvom. Bežme veľa drva. Ideme natržiť. A môžeme rovno asi ukončiť video. Čo to je druhé? Ako Windows. My potrebujeme aj nejaký barák a moc toho...
drevka. Takéto. Takto musím mať, čo ešte mať fajnové. Ale zviazočania proste takýto strop nemám rád. No. Ďalšie, čo bude, není toto. Satra, takým viac stromov, nechci takto málo stromíkov. No. Tu počkáme na sapling a ideme zatiaľ na ten ďalší strop. Tak málo trvá nám nestačí. Potrebujeme 2 stavky aspoň. 2 stavky potrebujeme 100%. A no, a tým asi potom spravím si nejaké prvé základy, nejakú prvú bejsku a potom si samozrejme budeme vylepšovať, ale kamaráne, ja pôjdem pol metra ďalej pre torčky, kam to je hneď uhlí. To tam vtedy nebolo, to vygeneroval vtedy Minecraft tam, keď som ja išiel preto. Stopa. Koľko mi vyjde na dúfam toto? No, a že už som... No. Počkaj, čakaj. Nestačí. 59, tak možno skúsime čisto spraviť. Ale báhať, alebo obávam sa, že to nestačí. No fakt musí začať pršať. No ja si idem postaviť zatiaľ báhačikos. Takže ideme asi na to. Čakaj. No ideme na to. No, môj dom bude najkrásnejší na svete a tu by som potom spravil, neviem, by som spravil ohradu a by som spravil tak ďalej. No, poďme si stavať zatiaľ baráčikos. Môže dúfam sa prestať pršať. No, ja si spravím, zatiaľ čo si spravím, mám plný skoro inventár, takže idem si spraviť zatiaľ pec a takto fajnovo. Spravíme si pec nám spadla. Spravíme pecku. Tam dáme uhlie. Čo sa nám vypáli? No. Ja idem po jedno na tú lopatku. No. Maminky roztiež najlepší. No. Že nenašli sme žiadny diamant. Čo je sklamanie? Ale neviem, môžeme ďalej pokračovať. Bye. Tu dáme toto. No. Musíme odtiahnuť kávu, lebo tu nemá čo robiť. Posledný rad, kde a spravíme si pekný, fajnový domček. No. No ale toto je krajšie. No, keď sme toto vyčistili, tak tu máme mega priestoru. No. Si obrám takto drevo a idem si postaviť trebárs tu báčik. 1, 2, 3. Tak, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4.
4, 5. Dobre. 1, 2, 3, 4, 5. Dobre, no, ja by som dal sem takto, aby som predstavil, lebo... Dobre, tu by malo byť 3, takže tu 1, 2, 3, takto. No, hodne lepšie. No, ideme na stavbu domu. Nechcem ho moc akože improvizánsky. Na čo proste? Na čo? Totálne obrovský. A tu by mohlo totálne farmy. No. Dobre, a... Takto. Tu dostaneme úplne celé. Čaké, no. No dobré. Takto. No, ideme. No. Hodne to vyzerá dosť dobre. Už ja som to zvykol. Nemám sa to testovať. No. Ideme si vykraftiť toto. No. Ideme si vykraftiť 30. To by mohlo akože stačiť. Keď tak... A nie, to nestačí. To nestačí. Ideme na to. Neviem, či to máme